to náš Čoponoukaš. More. To je predsa veľká krásna loď. Áno. Pozerajte sa, vyrobíme si loď. Dúdl, spoď na prednú časť. Dobre. Robte to, čo my. Pred nami kotví krásna veľká loď. Krásna veľká loď. Krásna veľká loď. Tak nastúp na ňu a s nami plávať poď. Všetkých čaká veľký výlet. Vzorne nastúpi, vzorne nastúpi, vzorne nastúpi. A komu sa to aj hádam neľúbi, ten vraj mal by vystúpiť hneď. Áli, áli, jo, áli, jo, ten vraj mal by vystúpiť hneď. Dobre, a teraz si všetci chyťte nos. Áno, presne tak ako pri ponáraní. Výchor sa s vodičkou len pohráva, a ľahko pohráva, a ľahko pohráva. Zábava. Táto loď je ako tie za starých čias. Volá sa Galeón. Celá bola zhotovená z dreva a mala veľké lodné plachty, ktoré poháňal vietor. Veľmi dávno námorníci plávali na moriach práve v takýchto lodiach. Teraz ju používajú na hranie deti. Môžu predstierať, že plávajú na mori k ďalekej zemi. Alebo sa hrajú na námorníkov, ktorí sa vybrali hľadať vzácny poklad. Dnes je pri mori bez vetrie, ale v búrlivom počasí to veru nebolo ľahké. A keď sa tak stalo, niekedy rozbúrené vlny poslali lode k ostrým útesom morského brehu a všetko sa roztrieskalo. Tomu sa hovorilo stroskotanie. A potom mali piráti čo robiť. A čo to znamená piráti, ha? To je, keď ja som videla v cirkuse, hádžu všeličo do vzduchu a potom sú radi, že to chytia. Ale nie, títo sú zlí. Piráti sú nevychovaní mužifis, ktorí číhali na stroskotané lode pri útesoch a potom z nich všetko pobrali a potom zmizli. No, nie, ale to je neslušné. Áno. Moji piráti by to neurobili, tí chytajú farebné lopty. Pretože to nie sú zlí piráti, Fis, to sú žongléri. Aha. Fis, piráti sú zlí muži. Dúfam, že Judy žiadneho nestretne. No, nerob si starosti, Jake. Nemyslím si, že by som tu dnes nejakých pirátov stretla. Je to veľmi dávno, čo žili na tomto území. Teraz si sem chodia ľudia oddychnúť. Môžu tu všeličo robiť a vidieť. A prekvapenia vás čakajú za každým rohom. Nie je to pravda, pán papagaj? Ale ježu ty! Je, je! Dino
Sorry. Tie sú úžasné. Pozrite sa, aké sú obrovské. Je to priam neuveriteľné, že takéto tvory sa tu prechádzali pred mnohými miliónmi rokov. Viete, som rada, že tu teraz nie sú. Myslím tu, na tomto ihrisku. Ale ak boli priateľskí, možno by zobrali deti na chrbáty a povozili ich tam a späť. To by bola zábava. Nasadaj, chlapče! Toto je lebka s prekríženými kosťami. Piráti používali tento znak na vlajkách svojich morských lodí. Volali ho Jolly Roger. A keď uvideli iné lode takúto vlajku na stožiari, vedeli, že piráti sú na blízku a z diaľky sa im vyhli. Teraz som si spomenula jeden príbeh z knihy pre Tweenies. Volá sa Chcem byť pirát a je o chlapcovi, ktorý túžil stať sa pirátom. Chcel by som byť pirát. Čo vy, deti, na to? Chcel by som byť pirát, mať pirátske zlato. Pod pirátskou vlajkou prejsť cez 7 morí. Za pirátsku vlajku moje srdce horí. Chcel by som byť pirát, modrý morí pán. S družinou vždy ukuť veľký smelý plán. V srdci tajný kompas, v hlave túžbu sen. Tam v španielskej zemi kopať poklad len. Á, španielská pevnina, tam sú zakopané poklady. Chcel by som byť pirát, poznať každú pláž. Všade spoznať ľudí, zlata mať až až. V celom svete by ma všetci poznali. Veľké knihy by sa o mne písali. Chcel by som byť pirát, všade mať svoj dom. Pohľadnice pestré, písať rodičom. Pirát ten si žije, nikdy nemá strach. Po celúčkom svete pláva na lodiach. Chcel by som byť pirát, len to je môj sen. V noci ba i cez deň, o tom snívam len. No, to bolo naozaj obsiahle. Ja som mala pripravenú inú knihu. Toto nebola rozprávka, ale detská básnička. Mám rada detské básničky, aj vy? Aj moji Tweenies ich majú veľmi radi. Moja obľúbená riekanka je o malom prasiatku, pretože sa mi veľmi páči. Je také rúžovúčké a sladké, také... A ja mám rada tú o myške a aj dostanem myšku, keď budem staršia. Moja obľúbená je o starej mame Habardovej, pretože má rada psov ako ja. Však... No, a moja obľúbená je o Humptin Dumptin, pretože je veľmi zábavný a má veľké guľaté brúško.